No, takže čaute ľudíska, vítam u ďalšieho videa. Dneska si zahráme znova League of Legends, ale si zahráme tentokrát Olafa. Minulý deň sme hrali Tryndamera, tentokrát si zahráme Olafa. Olaf je tiež taký podobný ako je Tryndamer, ale Tryndamer je podľa mňa... Halo, čo sa sekol? Tryndamer je podľa mňa trošku silnejší. Trošku je silnejší podľa mňa Tryndamer, lebo ako troška hituje no, aj keď. Podľa mňa sú rovnakí. Rovnakí sú. A Olaf a Tryndamer sú podľa mňa takí rovnakí. Healy majú obidvaja, možno Olaf má väčšie. A útoky majú podľa mňa takisto silné. Takže dneska budeme hrať proti Záhenovi. No tak to bude dneska. Záhen, ježiš, proti tomu neznášam hrať, lebo to je tak silný čemp, že to sa nedá zabiť. A ešte keď to má tu nesmrteľnosť, ježiš, to sa potom už vôbec nedá zabiť. Keď to má tu nesmrteľnosť. Keď to niekto iný, tak OK, ale Záhen. No, spomeň čert je za dverami. Padaj. Ja som si neodomkol kvečko. Kúľňa. Dneska vám aj ukážem build, ako klasicky, svoj vlastný. Tak. A je mu už to ľaký hit. Nie, nechaj ma Záhenu. To bude hrozné. Ja si myslím, že túto hru prehráme. Zatiaľ sme všetky vyhrali tieto hry, keď sme hrali, ale tu, no, teraz to hovorím. Proste to je taká sprostosť ten Záhen. Kto vymyslel toho čempa? To je taký otravný čemp. Otravnejší než Timo a Šako. Dneska budú nervy. To budú nervy dneska. Aspoň niečo. Level 3. Ja musím byť pozadu, inak by som už bol dávno mŕtvý. Ja aj keď budem mať tú hydru, už to pôjde. Po vlaké healy budem mať, keď budem mať tú hydru. Aspoň ani trafiť ho nevím však. Krivý jak papuča. Ježiš. Aj toto má healy jak hovado. Dobrá. Keď som hral toto proti Tryndamerovi, tak ako že by som bol, ja by som hral Tryndamera proti Záhenovi, tak by sa ešte dalo. Ale Olaf, To nie. To budú nervy dneska. A ďakujem vám veľmi pekne za 130 odoberateľov. Idete petardy, pokračujte tak ďalej. Ja nikdy neskončím s YouTubeom. Nikdy. Dopracujeme sa až k 1000. Dobre, Nocturne. Dobre. Musím ho nahitovať. Poď Nocturne. Dobre. Nie. Deblita. Ja budem na... Kto to bol? Jak sa volá? Kane debilný. To bude ešte. Kane. To tiež není moja denné ráno. To bude ešte Kane a Záhen v týme. Počkaj, to je bolo... ešte Yasuo, ešte lepšie. Ešte Pyke. Pyke one shot, Ultima.
Fakt dobrý tým. Nervy budú dneska, moc nervy, moc budú. Aspoň sa troška nafarmím, keď je tu záhem, tak počkaj, on je tu, tak nie, on je tu ten smrad. Prečo takéhoto sprostého čempa vymysleli? Taká sprostosť ten čemp. Hrozná. Ešte tento, dobrá. Ani nevím trafiť ze sekérku. Som mŕtvý. Znova. Nemám komentár na to. To je taký dobrý čemp toto, fakt ako v úvodzovkách. To je taký dobrý čemp toto, fakt ako. Kokos. Sa hrať nedá proti tomuto čempovi, keď ho máte proti sebe, to sa proti tomu ja neviem, čo na to proti nemu counter. Fakt neviem. Ako ďalku to dočahne, to pritiahnete, ako fakt, ako oči mi to by toto. To ešte Miss Fortuna bude na booste na 5-1. Čo ti šibe, to dneska dáme určite win. Ty kokos. A zás pozrieť, čo to robí táto sprostosť. Čo to je? Toto si chcel, svíňa jedna. Moje. Keď už nemáš ten respawn, že sa respawneš, tak si slabý. Dobre, 1-2 ešte dobrá pohoda, ale keď budem mať tie itemy, čo má teraz? Sekerku iba, ale teraz si dokúpe veci, stavím sa. A už je tu ani hovno nemôžem, prepáčte. Je to sprostý, ale... Kto by nebol pri tomto čempovi? Teraz si ma dobre, ide sa Nocturne, rýchle. Potrebujem pomôcť, inak to nedám sám. Nocturne, ale z tejto strany po debil. Dobre. Nie, choď, nie, dobre, išiel preč. A odkiaľ vedel, že išiel sem, lebo sa, podľa mňa vedel, že išiel sem Nocturne. A neviem ako. Lebo z ničoho nič by neišiel, iba tak dohadu, že jedine, že by sa ma zlakol, alebo... Koľko mu zabere ten blesk, to čo je? Poď ešte. Toto som si až moc veril. No nic, ešte by tam prišiel Kane, ešte ten by ma dokončil, ešte ten. More. Nervy dneska budú moc veľké nervy. Tento čem debilný, Mám po veži? Skoro, no. Polovička HP veži je dole. Nocturne je dole. To neviem, na čo tu čaká, keď tu nič nemôže spraviť, ale dobre, nech sa radšej farmí. Však je koľko level? 7 je level, jak ja, ako tak. Koľko je záhem? 8, možno kvôli tomu som toto zomrel. Ale ten blesk mu zobral strašne veľa, keď som u tým Ečkom. S tým Ečkom zobral strašne veľa HP, ale pokiaľ to je za 3 sekundy, tak nie, ale keď to bude za 2 sekundy, keď sa nemýlim, tak to je ako OP. Ale fakt, keď máš tie hydru už, tak vtedy proti vám môže ísť aj dvaja. Proste vy máte tie healy a vy vás nevie nikto zabiť. Level 9, ja chcem. Pozrite sa, koľko mi chýba. Do tíky.
tu rozbil. Nemôžem. Mama by ma zabila. Teraz ja už mám väžu mám dole. Ja mám väžu dole! Nemám komentár. Ešte tu rozbijem dneska niečo. Dneska budú nervy proti tomuto čempovi debilnému. Takýto čemp. Neznášam, keď mám proti sebe Kaylu, Týma a Záhena. Toto je svätá trojica. Toto. Koľko má Pike? Ešte má dobre 1 kill, takže je to ešte v pohode. Keby mal 6 kill. Koľko má Miska? 6 kilov. Ešte toto, no toto není na ňu item. Tá bude slabá. Ježiš, to čo si kúpila za item? To sa nestáva na ňu. Ježiš, to čo si kúpila, to sa stáva na Warwicka, takéto itemy skôr, alebo na Trundla. No, na Trundla až nie, tak ale... Koľko je hodín? 10 hodín je už. No nic. Dobre? Nie, ja to je spojené, ja že to je... Poď ma tiež povedať, prosím. Yes! Dobre, aspoň aj on ma poveží. Dobrá, kde je ten Záhen? Tu není, takže je na ceste sem. Dobre, idem rekav. Výborná. Ešte draka oni majú. Dobre, ďalší item. Boom. Boty. Hydra. Teraz pôjde toto. A kde je prečo je na mide? Čak poď na top. Ježiš, ja mám Yasuo proti... to by som mohol zabiť. Yasuo není ťažký na zabití. Aj keď má ultinu, mám hydru, takže nemuselo by to byť ťažké. Ale je level 11, to sa mi nepáči. A koľko má tých miniónov? No ešte tí minióni, keď budem rátať, že mi berú HPčka, tak... Ja teraz, keby to dal na mňa jaj, to by bolo... Poď. Ale neutekaj. Nedá, neprežijem. Joj, kurňa! Koľko mu zostalo? Yasuo, debilný more. Keby to neprišiel Záhen, si mŕtvý. Keby neprišiel Záhen. Víš čo? On je na mide a zase je na mide. On na určite musel položiť vardu, ten Yasuo. 100% že položil niekde vardu. Buď tuto, niekde, alebo tuto. 100%. No odkiaľ by vedel, že fajtím. Ja by som ho zabil. More debil. 1-5. Nervy. Nesverte ma, alebo to je čo rozbijem. A moc. Ešte, že mám bezdrátovú... ty odkiaľ si vylezol? Z Korovia more? A teraz vyleze z respawnu. Už sa teleportuje, však sa bojí maličký Yasuo. Čo je?
Jasu, more, keď tu nemáš záhena, tak si mŕtvý. Čo je? More, aj tento musí mať záhena debilného, aby sa na tú ťa vysmejem. Ach, svinia jedna, more, Jaslovská. Dohráva takých slabých, no, aj keď slabých, nie. Otravných. Čem? Teba zabila Morgana. Ježiš. Keď ťa zabila Morgana, tak ťa zabije už každý. A náš záhen čo robí, prosím vás? Ako build na hovno, ale killy dobre má. 5-7. Ako poho. Teraz keby išiel proti mne záhen, tak by som vyhral. Ale zas 2 na 1, pozri sa. Zas, čo to je? Jak som vás nabejtil. 2 na 1. Serem to. Oni sa vymenili, teraz je záhen na mide a Yasuo mám proti sebe. Tak to bude. Yasuo. Ne, choď preč. Choďte preč. Morgana, tá by ich mohla zabiť, ako obidva ma, no. Sere ma ten Yasuo, ako. Keď vám povedal, teraz nám teleportnem, už nebudeš mať záhena, nebudeš mať Kaina, lebo Kain neviem, kde je, ten je dole, takže nikto ti nepomôže. Takže tak, lebo 1v1 však nevidíš, tak sa bojím, víš. Ja už zomrel raz. Kde bol? Ja som bol na... No poď. Ježiš, na čo tam išlo s takými HPčkami, na čo tam išlo, som vôbec oplatilo. No dobre, Morgana. 5-0, ešte ani jedenkrát nezomrela, ako dobre. Počkaj, teraz sa nikto nepríde, dúfam. A má poveži. Asi. Nemá poveži, lebo má málo. Tak má poveži. Záheník, alebo Yasuo, máš poveži. Pápa veža. Bum. Aj keby sme to mohli vyhrať, ako nehovorím nič. Počkaj, pojem z tejto strany na toho záhena. Že ho nehytne tá veža debilná. Ježiš, on išiel preč. Tak nič. Tak Yasuo, poď sem. Ježiš, ty si tu, odkiaľ si vedel? Môžem ťa sa nabejtiť, poď. Teraz sa ostrelí. Zas 2 na 1. Zas. Zas, čo tu mám robiť? Dobre. More. A teraz toto. 3-7. Furt mu musí pomáhať Kain. Furt. Nevie prísť tak, aby mu nepomohol nikto. Furt, buď je to záhen, buď je to Kain. A na vás zobral ten Kain, lebo mne to ukazuje, že 1741 mi zobral Kain a 1200 mi zobral Yasuo. Nevíz 1v1, more, bojí sa, more, došťaný Yasuo, kde proti Olafovi nemá šancu, kde more zapne ultinu,
má dobrý build na sebe, ježiš, má dobrý build urobený, tak kde Yasuo nemá šancu proti Olafovi ani proti Tryndamerovi? Kde? Tryndamer by mu dal 4 hity a je mŕtvý, keby krytol. Zase išiel Yasuo, nami zase vymenili, staví sa, teraz mi príde záheň. Oj, počkaj, tak tam idem. Načkaj, nemôžem sa teleportovať? A dobre, tak to zvládnu, to nemusím. Počkaj, rýchlo zničím oné. Vežu, rýchle. Rýchle zničím, vežu, rýchle. Tu. Ďalší, poďte rýchle. Bum. Poďme, že majú. Poďte. Bum. Už je tu ona, miska more. Prišla ma nakrmiť. A ja nakrmím ju. Ale tu čo je? Jaj, tu je Pike, že čo to lítalo, či čo to robí ten Pike? Rýchle, nie, on mi to prekazil. Nezabijem ich. Skoro, koľko som im zobral? Jednému, druhému, tretiemu, koľko som zobral. Skoro som zabil Yasua, skoro som zabil oného Pajka. Keby som zabil všetkých. To by bola hanba ich. Čo dám, čo kúpim? Toto? Alebo toto? 36, 40, tak toto. Jaj, keba ma tento item, aj skončili ste všetci, do jedného ste skončili. Všetci skončili. No hovorím, sa vymenili s oným. Yasuo, pozrite sa, deje. Teraz nevidím. My máme barona. Tvoj tým skojí barona. Yes. Ťa skončili všetci, dúfam, že ho má... To je taká sprostosť, keď zomreš, keď si mŕtvý a ty nemáš barona. Taká sprostosť, to by mohli fakt ako opraviť. A čo keď zomreš, ty tam to nemôžeš, že zomreš a nemáš barona. No poď oni, záhen, poď sem. Nebojím sa ťa, jak na začiatku. Tak ja som strel, mňa si nemusíš priťahovať. Poď, Mare, neutekaj, no už máš respawn, no dobre však. Dobre, teraz utekám. Tam má viacej životov než ja. Prečo taký rýchly ten debil? Jaj, keď nemá tu ten revive, jaj, si mŕtvý, kamoško. Aj Olafovi sa rýchlo nabíja ultina. Čo za 21 sekúnd mám už oné ultinu. A zas kam išiel záhen? Poď! Yes! Ďalšia hra vyhratá. Yes! Takže toto je z dnešného videa všetko, ľudia. Dajte like, odber, nezabudnite napísať do komentáru, že akého ďalšieho čempa si mám zahrať a lúčim sa s vami, čaute.